Dámy a páni, vítam vás zase u ďalšieho Resident Evil 7 a dneska... To si robí srandu, jak Davey you are. No, dneska budeme ďalej preskúmavať starý dom, kde býva Margarit a možno dneska stihneme aj boss fight s Margarit, takže uvidíme. Ja už asi ani nebudem to obkecať, môžeme ísť asi rovno na to. Predtým, jak budeme pokračovať, nezabudni dať like, odber a napíš nejaký krásny komentár. Veľmi si cením každého podporu, čiže daj proste odber, like, no. No a my sa môžeme do toho vrhnúť. Minule sme skončili krásne tým, že sme obi... Aha, náboje random. No, jak som povedal, minule sme skončili tým, že sme zistili, že Margarit žije asi v tomto dome, alebo ja neviem. Ale sa tu objavila po novom, tak zaujímavé. Pozerám sa, či tu náhodou nie sú nejaké veci, čo som prehliadol možno. Asi je to v pohode. Čiže, tu sme minule skončili. Ja len počujem, jak tu chodí s tým lampiónom. Kokos, pokiaľ je tu, tak ma drbne asi. Počkaj, ja ho počujem zľava. No tak to počkaj, to ma, ale poser. To jak mám ísť? Aha, ona išla sem, nice. To je čistá fantázia, že išla sem. Bež, nice. Dobre, stíhame to, pohodička. Dobre, zase táto blbosť. Dobre, mám to. Dobre, presúvame sa do druhej časti tohto baráku. Mega sa na to teším. Rýchlo tam bežím. Teším. Fuj. Kámo, tu sú same stonožky, akože what the fuck. Oh shit. Dobre, rýchle, preč Ethan, preč Ethan. Dobre, sme tu. Tu by Margarit nemala byť. Solid fuel. Anticoin. Dobre, sú tu nejaké veci ešte? Tu sú random sviečky na zemi. Dobre, tu potrebujeme krank. Tu potrebujeme kroky. Môžete si toto prečítať kľudne. A zníte si video, prečítajte. Burno fuel. Počkaj, tak to si prebijem rovno. Fantázia. Počkaj, ja som mohol dať preč ten nôž, už ho nepotrebujem. Nevadí. Ďalšie burno fuel. Mne sa páči, jak ma proste zásobujú tým, čo nepotrebujem absolútne. Pred nejakým tým boss fightom. Dobre, ideme dole. Tu bude určite niečo tajné, že? No. Tu sme boli ináč za Miu, keď tých, čo si nepamätajú. Pred minulé diely. Niečo tak... Bubbleheads, ja som to vedel. Som ho počul proste. Počkaj, to musí byť niečo. No! To iba Crank tu je? Tu chytila Miu. Chudák Mia proste. Vyšlo nám to úplne krásne. Na jeden slot. Dobre, teraz to bude trošku terno, takže pripravte sa. Teraz to bude dosť veľké terno. Počkaj, kde my použijeme ten Crank? Ja som zabudol úplne. No jo, s Bohom. Ja už viem, kde použijeme Crank, ale... Ja by som si rád vyprázdnil inventár predtým, jak tam pôjdeme. Dobre, čiže máme teraz burno fuel. Dosť na to, aby sme ničili boxy, tak to je pohoda. Keďže s týmto sa dá úplne jednoducho ničiť boxy, je to fakt skvelá vec. Tak, teraz sa musíme dostať do úplne opačnej časti tohto prekliatého baráku. Kúrňa. Ona vydáva hrozne random zvuky. Kúrňa! Počkaj, prečo idem vlastne tadiaľto? Som idiot, však môžem ísť tadiaľto celú dobu. Kúrňa, už sa tu samonujú tie sračky. Ona je hneď tu za rohom. Do prdele, ja len budem musieť minúť asi na toto. Tu si robíš rito. No tak to ma poser, tak to ne... Tak to ideme burno fuelovať. Kúrňa! No to ma poser, ono to nezhorí, že? No, tak burno fuel už není. Máme kľúč. Výborne, ja naň nemám miesto. Dobre. Tak, no. Aha. Ja som tu nehal mincu. To kedy? Dobre, teraz to budem musieť vychytať akurát, keď tu nebude, ale... Vieš čo, mrdám ťa. Počujem, mrdám ťa, akože fakt. Zavri! Ja som sa na to fakt vysral teraz. Mne sa nechcelo proste s ňou fajtiť teraz. Máme zelené, to není až tak zle. A ja mám 0 liečení už, aha. Keď sme žltí, tak to je dobré docela. Toto tuším,
Ja mám pocit, že aktuálne to nepotrebujeme. Tak to schováme. Tak. Dobre, môžeme ísť naspäť. Pôjdeme s krátkou. Ne, nemusím ísť. Počkaj, veď ja som debil, ja som nemusel ísť hentadiaľ. Som mohol celú dobu to obísť, ale však dobre. Teraz tu budú tí čierni typci, že? Tak to nejde dobre úplne. Joha, ale tu už rovno môžem použiť kľúč. Dobre, ideme. Margarit. A hoppa. Ethan, ne. Ups. Dobre, ideme. Musíme ju zostať. To teraz budem míňať na ňu muníciu, alebo jak. Dobre, dostala. Prosím, umri. No neumre proste. Umri už. Sú tu niekde náboje? Dobre ti. Poviem liečenie. No to si robíš prdel. Čo ty robíš? Dobre, ešte som si to saveol, lebo ja som tak vedel, že tu umrem teraz. No to si robíš srandu. To som akože jak mal dať. Ja som si možno nemal vyplýtvať ten Burn of Fuel. Teraz to trošku lutujem. Ja musím ju hneď strieľať, lebo to nedopadne dobre. Teraz ju musím fakt strieľať hneď. To čo bolo? Čo? Pojem Bruno Fuel. No to je skvelé, ja už nemám to život. Aha, paráda. Nakoniec som si mal robiť radšej tie healy, že ako náboje. Ježiš, ja som si... No jasné, ja som si nezobral ten nôž. Nevadí, tak ju môžeme musieť proste vybaviť. No jo. Yes! Bežím. Čo ti je? Dobre, ja idem preč. My light? Čo ti je, Margarit? Dobre. Fuj, nejaká tekutina z nej vyšla. Tak to je hnus. Dobre, ja bežím. Dobre, náhodou zo životný sme docela v pohode. Ideme sa pozrieť, čo je tu. No, nice. Objavili sme novú časť. Druhé poschodie, nice. Čo je tu? Oh, našli sme to sérum? Potrebujeme D-series a D-series cranial a peripheral nerv. What? Ale neviem, kde to nájdeme akože. Aha. Zvoní nám Zoe. Well, did he find a serum? I just got done dealing with your mom and her fucking bugs. Wish you could have warned me. Sorry about that. What about the serum? I haven't found any. But I did find out we need to make one. A D-series head and an arm. This can't be right. A head? I think I have that around here somewhere. You do? I don't know about the arm, though. Have you searched the whole house? No, not yet. I still need to check the second floor here. All right. Check it out. Meet me at the trailer if you find it. Dobre. Musíme nájsť ruku. Nejaký panák. Náboje, to sú štedrí. Dva náboje. Môžete si prečítať toto zas. Nemôžeme si zahrať na pianko. Anticoin. Á, tu potrebujeme lampáš. Tak ale ten vieme, kde je, ten padol tam s ňou, tak ideme poň. Čo to je? Hopa. Tak lampáž asi nebude môj. Máme životy? Tak idem sa tam pozrieť. Fuj, tak to čo je? Margarit, preboha.
that's special. Moja obľúbená toto. Hláška itnova, že that's special. Fuj, tu sú proste červíky, čo z nej vytekajú, či čo. Sme asi v nejakej kamenej stavbe. V studni sme asi. A sme vonku. Nice. Nice. Zas tu je ten zvuk. Čudný. Jo, tu sme tuto. Nice. Tak to si odomknem. Magnum ammo. It's locked from other side. Tak to nič. Ideme na druhú stranu. Aha, tuto máme krásne výhľad na ten old house. Tak tam sa pojme pozrieť ešte. Hopa. Vidím to asi na boss fight. Broken handgun. Herbíky mi dali, výborne. Gunpowder. Burner. Fiu. Jak to, že na nič nemám miesto? Camp fluid. Dobre, tak tu ma zásobujú jak hovado, tak počkaj. Idem si vyprázdniť inventár. 12 seconds later. Ináč mohli by sme ísť sa pozrieť. Neviem, či si pamätáte, ale v tomto baráku je vlastne miesto, kde môžeme použiť kroky. Toto boli proste tie začiatky tejto krásnej série. Úplne. Toto by to malo byť podľa mňa. Či... Ne, počkaj, to nebude toto. Tak neviem, ktorý záchod myslia potom. Každopádne, ja som sem prišiel kvôli tomuto. Nice. Nejaké secrety? Shotgun shelly, tak aspoň niečo, tak to je dobré docela. Flame round a neuro round. Akože nesťažujem sa, docela v pohode. Počkaj, tu bol nie... tu niekde niečo bolo. A, antik minca. No a ešte niečo? To si robí srandu, ne? To akože mne tu dali 3 náboje a to je všetko. Aj keď akože 7 nábojov mám, to nejí zle, ale nejí to ani najlepšie. Keď to nejí tento záchod, tak to bude ktorý potom? Prečo mám, ináč prečo mám takú krvavú ruku? Už dlhšiu dobu. Mne proste nechce zmiznúť. Táto séria bude doslova výnimočná tým, že bude mať celú sériu proste krvavú ruku bez tak. Aha, tak asi som to našiel. To bol záchod tuto. Tak dnes podľa mňa stíham ešte aj boss fight, to je docela nice. Na ktorý sa absolútne neteším, lebo je to podľa mňa asi najdebilnejší boss fight z celej hry. Dobre, vezmem najprv toto. Ja si myslím, že healy budú dosť potrebné. Kazety. Burner fuel, to si rovno môžeme nabiť. Tak. Dobre, ďalšie palivo. Pojme lockpick, to nič. To je všetko, takže už mi ostaje iba gunpowder a handgun. To idem vyprázdniť ešte raz a hneď som späť. Dobre. Počkaj, to je broken? Že ja to nemôžem použiť. Aha, tak v tom je ten háčik, už chápem. Že ja to nemôžem použiť ani. Ináč rozmýšľam, či si mám dať tú trávu alebo nie. Ja by som asi skôr pošetril na ten boss fight. Keď budem mať chem fluid možno. Dobre, takže budeme bojovať s Glockom, bohužiaľ. Ale tak podľa mňa tá brokovnica je o mnoho lepšia investícia ako toto. Rozmýšľam, či mám za sebou zobrať gunpowder. Ja si myslím, že tam bude nejaký gunpowder. Takže, čo bude treba ďalej? Myslím si, že vezmeme všetky flame roundy, čo máme. Ďalej, ja asi nič nepotrebujem. Už podľa mňa sme akože full docela. Jo, to je v pohode. Dobre, vezmem si jednu kazetku na save. A ideme. Ideme na boss fight s babkou Margarit. Máme tu Papa Jacka a teraz tu máme Margarit. Mám. Toto bude zaujímavý boss fight akože. Takže uvidíme. Dobre, ja si myslím, že som pripravený, takže ideme na to. Prosím, zásobujte ma. Toto nejde otvoriť. Gate is blocking the way, okay. No prosím, nejakú muníciu ešte. Akože čo tu budeme robiť? Tu je diera. Locked. Tu by mohlo byť niečo, toto by chcelo vypáliť. Jo, to za nás dostaj sem, dobre. Náboje, nice. A box. Strong game fluid, nice. Tak to ma ešte docela zásobujú. 11 brokov, ale ja si myslím, že na tú svinu to aj tak nebude stačiť, čiže... Tu je taký triček, čo som sa naučil inač. Aaaa, bum, bum. Svíňa. Dori ti. Umri. No ona sa proste takto random respawne, ale to je v pohode úplne. Potom kladie tieto debilné vajíčka. Ale akože pre mňa len dobre, aspoň toto môžem vylútiť. Prosím, jak nemám miesto. Doriti, ja som použil enhance ammo.
ulti. Dobre, skáčeme dole. Dobre, to je to hniezdo. Pacnem do seba tú trávu. Kokos, nedávajte mi burnu fuel. Zas skladete vajca. Idem hore. Ešte mi nedal ani jeden chem fluid. Jo, tuto to nakladla. Dobre, či to takto ne... Nice. Mora, ja tú ruku budem mať koľko ešte červenú. Môžeš? Dobre. Herbík. Je to v pohode zatiaľ. Kým sa tá svinia na mňa neukáže niekde. Počkaj, lebo niekde tu je. Les. No, ale takto si robí srandu. Toma poser. Poviem zničiť to hniezdo, kámo. Oh, milujem toto. Dobre. Ja poviem nájsť to hniezdo, ale ja proste neviem, kde je, akože fakt. Doriti. Kurňa, už ma nehaj. No poď si. Či nejde? Kokos. Na nejmysli už vážne, fakt. Sorry, ako? Doriči, ja som to neblokoval. Ešte koľko má HPčok ináč? Čo ti dáva? Ja neviem, kde je proste. Ináč, mohli by ste mi prosím dať nejaké náboje, niečo? Jo, tu sú nejaké. Jo. Kde zás nakladla tie vajca? Dobre. Ja nemám náboje! To si robíš riť, ja nemám náboje. Stalo sa to už niekomu? Že nemal náboje? Počkaj, teraz ma nevypne, že ne?
No, jak to povedať, je to trošku biedne. Žiadne náboje, proste nič. Kde je? A? Ježišmaria, nemám zas náboje. Neberím! Ja som ho zabil! No fucking way, ja som ju reálne zabil s plameňometom. Tak to ma poser. Ja nemám žiadne náboje. Nič. Proste moja munícia je v háji. Dobre, musím ho to prehľadať nutne. Proste bez munícií neodchádzam. Ja som myslel, že tento boss fight mi bude trvať dlhšie, ale tak nakoniec. Doslova tento boss fight bol ľahší ako ten. Bol ľahší ako ten Jack, čo som robil asi hodinu. A však nevadí, pohodička. Aspoň to bude mať kus ťažšie, keď nemám náboj. Ježišmaria, ale... akože fakt, ja sa môžem teraz posrať fakt akože v tej ďalšej sekcii, čo nás čaká. Separating agent, to úplne to mi chýbalo. Som potreboval k životu. Čo je toto? Aha. Naša cesta von. Sa rozpadla, doslova. Ja fakt neverím, že som vylútil všetko, čo tu bolo proste. Že všetko, čo tu bolo, som na ňu použil doslova. Mne sa tomu fakt nechce veriť. No to si robí srandu, ja som fakt minul všetko do nej. A keby ani ten burner fuel nestačil, tak ja som dohral. Minca a first aid kit, tak aspoň niečo mi dali, čo ma... akože nejsú to náboje, ale však dobre. No a čo teraz, ja proste mám muníciu. No rozhodne to chce nahodiť save, lebo ten boss fight od začiatku už nejdem. A vezmem si nôž, aby som aspoň mal nejakú infinity zbraň, s ktorou môžem sekať do nekonečna. No a teraz nás čaká asi tá najťažšia časť v tomto baráku, aj keď neviem, ono sa to dá aj prebehnúť, ale ako nebudem mať muníciu, tak to darmo budem prebiehať. Prosím, nespavnite sa tu teraz. Oši, dobre. To obídeme. Už nám tu nestojí v ceste Margarit, čiže... už je to tu. Počuli ste to? Piano zahral. Hodina smrti. Tie sviečky svietili? Dobre, ideme ďalej. Á, bubblehead. Som si nevšimol. Jakože neviem, či som na to pripravený, ale povedzme, že áno. Ó, nie. Pán aligátor. Aligátor. Ó, nie. Ježiš, túto časť neznášam fakt. Čo to bolo? My family. Evelyn. Hú, tak tá potrebovala veľa bôd. Panenky. Zničená loď. A ľudia. Média. Moc černialo, brucho a ústa. Zaujímavé. Jakože žiadna munícia tu zatiaľ není. Aj keď ja sa aj nečudujem, veď detský pokoj. O môj bože, ja takto neznášam túto časť. Tu by mal byť lockpick, tuším niekde. Som o tom veľce presvedčený. Ďakujem. Something's wrong with her. Zavereli sa nám dvere. Čo to je? Stay away. Jako sorry, aby som už dávno zdrhoval, ale nedovolila si, tak čo mám na to povedať? Proste postel v strede, ja by som nedokázal mať postel v strede izby. Aha, toto aj píše, jasné. Tajný vchod. Ruka, tak našli sme ju, D-Series Arm. To je tá Evelina, alebo čo? Dobre. Prečo v tomto dome majú random deti mŕtve? O, fuj, to bol nechutné. Prečo sa stupňuje hudba? Aha, tak to asi nebola Evelyn. Dobre, teraz to bude terno, akože. Veľké terno! Dobre. OK, teraz musíme fakt bežať proste. A nezastavovať sa. OK, tuto je tá debilná časť, čo musíme preskočiť, tak? Áno. Ja neviem, kadiaľ idem. Buší mi srdce hrozne. Ty kokos, bež! Utabri!
Ešte, že ich Nemesis, ich Kryptonit je tu dvere v tejto hre. V tejto časti mi vždycky búši srdce. A to tak milujem na tom Resident Evil. Oh, ďaká Bohu. Zoe. Yeah, I got it. Are we really gonna be able to make serum with this thing? It'll be fine. After we make it, we can get out of here. Together. I'll be waiting for you in the trailer. Alright. Fú, konečne nejaká upokojujúca správa. Mám 0 munície zatiaľ, ale to sa zmení. Idem si po muníciu, hneď som tu, počkajte. Zaujíma ma, sú tu tie... Oni tu stále sú tie hniezda, aj napriek tomu, že Margarita je mŕtva. Tak to už úplná fantázia není. Toto som chcel otvoriť. Čiže ja som vyplýtval lockpick na to, aby som získal ďalšie burnupiu. Výborne. Dobre, ja na to serem, ja idem preč. Idem to savenúť a konec, amen, konec, hotovo. Že amen, konec, hotovo. Už tento rok skapem, zdechnem a už to bude ináč. Že už je asi konec. Už je všetko stracené asi. Hotovo. Ani raz ma nepichli, to je nice. Ja nemám muníciu, ja neviem, čo budem robiť. Akože fakt, ja som nedostal jediný náboj. Počká, veď Zoe nás tu mal čakať. Now where the hell are you? You know, never mind. We only need the head and you've got it. This is gonna help me and me, right? Hey, buddy! I thought you should know. I decided that Zoe needed a timeout. She and Mia are here with me. And they're keeping each other company. Just let them both go! What do you need them for? Nuh-uh-uh! That's family business, Ethan! And not your concern, understand? Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you. But only if you participate in a little, activity I've put together just for you. What activity? Oh, I know you're excited, but don't worry. It's not going anywhere. First step I need you to take, partner. It's for you to take a peek inside the fridge in the trailer there. Fuck you! Oh, come on now, don't be like that. You want to have some fun, don't you? Now, look in the fridge. Zazda to môže Lukas, samozrejme. No, čiže, máme sa pozrieť do chladničky, ale ja si vravím, že do chladničky sa pozrieme až budúci diel. Myslím si, že to odhalíme budúci diel až. Čiže žiadne otváranie chladničky dnes nebude a bude to až ďalší diel. No a my sa vidíme zase u ďalšieho Resident Evil, ďalšieho dielu. Ja sa s vami týmto lúčim, porazili sme dnes Margarit, získali sme ku nejakého dievčaťa, aby sme mohli robiť sérum. Máme 0 munície, sme na nule, to doslova. Máme iba burn fuela, to teda moc vyhrané nie, ale však v pohode. No a ja sa s vami uvidím na budúce, nezabudni dať like, odber, veľmi ma tým podporíš a napíš nejaký krásny komentár. A my sa vidíme teda na budúce. A zatiaľ, čau.